Znáte rostlinu, ktorá sa jmenuje Wistaria čínska? Wistaria je odolná a rýchle rostoucí drevina. Pěstovatele odmění obrovskými hrozny nádherných barevných květů, které dosahují délky i 30 cm. Wistarie ovšem kvetou až v dospělosti. Existují severoamerické a čínské druhy. Semenáčům běžně trvá 10 let, než poprvé vykvetou. Dospívání může trvat jen pár let, jako u amerických druhů Wistarie, nebo téměř 20 u čínské Wistarie. Chtělo by se vám čekat 20 let na první květy? Aby zahradníci uspíšili dozrávání rostliny, tak buď to poškodí její hlavní kmen, prořežou kořeny, nebo rostlině způsobí stres v podobě sucha. Wistarie poté rychleji dozraje a vykvete. Vypadá to, že některé věci jde uspíšit. Je jen škoda, že se to děje formou ran, prořezů a stresu. Jak je to s lidským zráním? Jde také nějak uspíšit, nebo musíme jen trpělivě čekat? A tedy pozhovejte, bratia, až do príchodu pánovho. Hľa, roľník očakáva vzácny plod zeme a čaká na ne trpezlivo, až dostane včasný a pozný dážď. Dnes obraz vinohradníka alebo poľnohospodára nám už nie je tak celkom známy, pretože väčšina z nás žije v mestách, či už veľkých, či už malých. A keď aj niekto z nás žije na dedinke, tak už sa to viacej podobá takému mestskému štýlu života. Ja pochádzam z malej dedinky, kde sme za domom mali veľkú záhradu a taktiež aj vinicu. A pamätám sa, že ako malý chlapec som sa bál povedať, že sa nudím, pretože som vedel, že rodičia by mi dali strašne veľa roboty. A tak, keď sa na to pozerám z toho praktického života, na tento biblický verš, tak ako si chápem, že to očakávanie, keď v trpezlivosti, zrejme v sebe obsahuje niečo viac ako len spievanie duchovných piesní, modlenie sa alebo štúdium Božieho slova. Každý vinohradník a taktiež aj poľnohospodár vie, že rastlinka, pokiaľ je chorá, pokiaľ je napadnutá škodcami alebo obrastená burinou, nie je schopná prijať požehnanie, ktoré na ňu padá z neba. Či už vo forme dažďa, či už vo forme slniečka. A myslím, že rovnako to pôsobí aj v tom duchovnom živote. To očakávanie, i keď v trpezlivosti, neznamená nič nerobiť. Ja niejedenkrát som bol na stretnutiach, kde sme sa modlili za vyliatie Ducha Svätého a za skorý príchod Pána Ježiša. Ale žiaľ, musím sa priznať, že keď sme sa postavili na naše nohy, tak sme zistili, že v našich životoch sa toho veľa nezmenilo. A tak niekde sme tušili, že predsa nejaká zmena by mala prísť. No a ja by som si dovolil citovať slova apoštola Petra, ktorý práve to nám vraví, ako stráviť tento čas čakania. A tak čiňte pokánie a obráťte sa, aby sa vytreli vaše hriechy, aby prišli časy občerstvenia od tváry Pánovej. A aby poslal predurčeného vám Krista Ježiša. K čomu nás vlastne vyzýva Pavol v tejto, tak povediac, nie veľmi populárnej výzve? Myslím, že je to práve to, aby sme sa zamysleli nad našim životom. Aby sme sa zamysleli nad tým, či cesta, po ktorej kráčame, či spôsob, akým po nej kráčame, nás skutočne pripraví na príchod Pána Ježiša. Raz sa jeden mladý kazateľ pýtal svojho staršieho kolegu. Čo má kázať? Chcel by kázať niečo, čo bude na jednej strane nové, ale zároveň to bude aj niečo aktuálne, čo zbor bude potrebovať. A ten kazateľ mu na to odpovedá, vieš čo, tak skús kázať o pokáni, pretože pokánie to bude niečo nové a zároveň to bude aj niečo aktuálne. A preto aj ja toto zamyslenie by som chcel zakončiť takou otázkou. Očakávame príchod Ježiša. A očakávame vyliatie Ducha Svätého. Ale sme na to skutočne pripravení? Dá sa pripraviť na nečekanou událost? Jak sa pripraviť na Den Páne, když víme, že príde ako zlodej v noci?
Thank you.